princípy, som doma. Kde si bola? To netuším. Práve som videl obrovskú mačku a držala tyčinku čúro. Ak prišla obrovská myš, tak má po chlebe. Prišla Cinnamon. Ó, Bože, aj ty si to videl? Áno, len chvíľu. Potom som musel ísť masturbovať. Skvelé. Je tu Ellen? Myslím, že nie. Pozriem sa. Povedala si Ellen, však? Áno. Moment. Stačí, dámy. Máte lyžičky? Tak ich zahoďte. Ide sa jesť voľným štýlom. S dovolením. Počkaj. Hej, čo to robíš? Podakuješ sa neskôr. Ja viem lietať. Au. Nie, neviem. Hľadáš Elena, však? Áno. Nie je tu. Ty tu máš bujarý večierok? Ale nie, to len kopa nahulených báb tancuje. S Bohom! S chňapkou je to lepšie. Volden? Ellen, si nechutný. To bola Lindsay? Áno, povedal som jej, že tu nie si. Nebol som tu, lebo si ma hodil cez zábradlie. Hodil som ťa cez zábradlie, aby si tu nebol. A nebolo by ľahšie vynechať to hádzanie a jednoducho povedať, že tu nie som? Na budúce. Ozaj mám skvelú správu, je tu mačka.